Že dvaja kamaráti dlhoroční sedia v bare, opijú sa a ten jeden tomu druhému hovorí, že kamarát, taká clivá opica, no. Clivá. Kamarát môj najlepší, ja ti musím dačo povedať. Ja som ti pred 30 rokmi predsáhnul, že... A ten druhý ešte viacej opýtuje, hovorí, no dobre, a teba čo do toho? Mne sa páči taký, že dvaja úplne ožratí na mol sa stretnú na ulici. Počúvaj ty, a teba ja odikiaľ poznám. A ja ťa poznám! Kde bývaš? Ja bývam na Harmančikovej. A ja bývam na Harmančikovej! A to je číslo? 32. A ja bývam na 32. A to je meste? Do Bratislavy. A ja bývam v Bratislavy, to nie možné toto? Ja poďme tam. Tak idú tam, na Harmančiku 32. Na ktorom poschodí? Na štvrtom. Ale choď do ryti, a ja bývam na štvrtom poschodí. Prídu na štvrté poschodie, zazvonia, otvorí sa dvere. Žena otvorí, hovorí, Bože, otec so synom ožratí obidvaja.